Toto je základné okno aplikácie X-Class. Slúži na prepojenie učiteľovho notebooku a žiackych tabletov. Na obrazovke zatiaľ svietia niektorí žiaci ako červení, tí, čo sú pripojení, sú modrí. Pripojenie pre žiaka veľmi jednoduché. Zadá do okienka svoje meno, stlačí štart a v momente sa jeho ikonka zobrazí. Je modrá a je pripojený. Hneď po pripojení vlastne ľahko skontroluje kliknutím na tlačítko zdvihnúť ruku. Učiteľová obrazovka signalizuje v tomto mieste, že nejaký učiteľ potrebuje pomoc a hlási sa. Znovu kliknutím žiak deaktivuje túto možnosť. Podobným spôsobom, keď chce učiteľovi poslať nejakú správu, klikne, pošle, učiteľ dostane informáciu, že žiak niečo potrebuje a môže mu na tú správu odpovedať. Zápätí žiak dostane odpoveď na tejto strane. Učiteľ má nasledujúcu možnosť, môže predvádzať svoju obrazovku žiackym monitorom. Napríklad vyberie skupinu alebo zvolí konkrétnych žiakov a spustí učiteľské predvádzanie. V tom momente sa na žiackých displejoch zobrazí to, čo má učiteľ na svojom displeji a môže ukazovať, čo potrebuje. Čiže na všetkých monitoroch aj na tabuli sa deje to isté. Vidíte, prenos je okamžitý. Učiteľ, keď chce, môže žiacké obrazovky pozastaviť. To znamená, že u žiakov zostáva to isté na obrázku a u učiteľa sa to mení.